Krejsimi. Ja som si teraz išla po sukňu, čo som si dala opraviť, a som tu pri tenisových kurtoch a zrovna jeden tréner tam drbal strašne, ale že drbal nejakého hráča a hovorí, že čo robíš, to musíš urobiť takto, musíš to urobiť hentak. A úplne, že až husina naskočila, že ty kokos, tak že toto je sila. A hneď potom ho zase tak sprdol a hovorí mu, že no a zase tá chyba, toto sa musíme naučiť. No a zase si to urobil zle. A ja si tak hovorím, Kristušát, že ako sa má človek naučiť niečo robiť, keď vlastne jeho nervový systém je v podstate v tom režime bojuj, uteč alebo proste zostan stať, freeze. A že vlastne ako my môžeme chcieť po tom človeku dosahovať nejaké lepšie výsledky, keď ho slušne poviem to, drbeme. Nechcem povedať to slovo na j, ale proste keď do ňoho takto bušíme. A ja si neviem proste predstaviť, že ja by som mojich študentov taliančiny, že by som im povedala: Ježiš, to máš zase chybu. Ježiš, čo si hen taký, čo si taký? Ježiš Maria, akože, a kam by to do prdele viedlo? No naozaj, fakt, už len do tej prdele. Tak, len toľko. Nedrbme sa. Fakt, akože... Ja viem, že možno, že pre niekoho je to motivácia, že proste v tom športe dosávať lepšie výsledky. Ale mňa keby, že niekto takto drbe, kokos, ja už na ten tréning ani neprídem. By som sa na to